Vai andar! Ahoj, nezlakni sa, za chvíľku budeme pokračovať v ľúbivých záberoch, len aby sme všetci vedeli, o čo naozaj ide. Pivný beh Bratislavou funguje od roku 1997, je to undergroundová akcia, ktorá vznikla spontánne a z radosti, o čo vlastne ide. 7 pív, 7 krčiem, kto prv príde, kto prvý dopije, vyhráva, veľmi jednoduché, veľmi prosté. Kopec zábavy, kopec nových ľudí spoznáš a hlavne kopec dobrého piva. Porota sú výborní ľudia, ktorí sú naši priatelia, sú to nadšenci, ktorí to robia častokrát dlhé roky a bez nároku nejaký honorár a sú to naši kamaráti, bez ktorých by pivný beh nikdy nemohol byť. Pivný beh považovať za šport môžeme, ale musíme to brať, že to je naozaj veľmi undergroundový druh športu. Nesmieme k tomu pristupovať ako k vrcholovému športu. Ako, bolo by veľmi krásne, keby pivný beh bola olympijská disciplína a myslím, že k tomu máme ešte veľmi ďaleko. Na pivnom behu je krásne to, že nie je, tu naozaj nie je dôležité vyhrať, tu je naozaj to najdôležitejšie zúčastniť sa. To je to najdôležitejšie. Ideálny súťažiaci je ten, ktorý to zbytočne nepreháňa so žiadzou, ide sa zabaviť a podá ten najlepší možný výkon v rámci svojej pohody. On je v pohode, my sme v pohode, všetci sú v pohode. Strašne ma bavia ľudia, hlavne teraz posledných ročníkov, ktorí prídu, proste na nič sa nehrajú, o nič nejde a proste oni to zabehnú a sú zrazu prví alebo sú tretí, hej. Je to úžasná vec, že tam sú minútový rozdiel medzi nimi v tej prvej trojke. Tí ľudia ma úplne najviac bavia, ktorí povedia, ja by som v živote nevypil 7 piv, keby som sedel v krčme, ale tým, že som bežal, tým, že tam bol ten adrenalín, bola tam tá súťaž, prešiel som si celé staré mesto, bol som aj v krčmach, ktorých som nebol, úžasná vec a ešte som dobehol v takomto skvelom mieste, tak takých ľudí mám naozaj rád. Podľa mňa tréning netreba podceňovať a treba si stanovovať vlastné ciele a tréningové metódy. Treba dbať na to, že človek nebeží sám, beží sa vo dvojici a dvojica je tím. Stratégia veľa ľuďom vyhrala pivný beh a neboli ani veľmi dobrí bežci, ani neboli nejakí super pijáci, ale strategicky sa rozhodli kam ísť, rozhodnúť si trasu. To je niekedy kľúčové.
Čiže ten tréning je podstatný práve v tom, že chodím aktívne po tom centre mesta. No samozrejme, tí, čo poznajú bratislavské krčmy, tak tí majú výhodu. My tým ľuďom deklarujeme, že po štarte, aby trošku boli zvýhodnení tí, čo sa vyznajú, aby po štarte im povieme, kde tie krčmy sú, samozrejme. Napriek tomu niektorí to risknú, alebo si myslia, že vedia a nevedia v skutočnosti a vyrazia. A potom poblúdia, to sa občas stane, a poblúdia tak, že prídu do úplne inej hospody, niekam úplne inám a nenájdu tam porotu a potom sa snažia operovať v cieli, že a my sme boli hentam, však máme odtiaľ aj pečiatku a že no chlapci, to je síce pekné, že ste boli u zbrojnoša, ale mali ste byť u černého psa. Víťazi nás tento rok prekvapili, ale nás takmer skoro každý rok, posledné roky nás víťazi prekvapujú, lebo sú to noví ľudia, nie sú to tí naši starí, osvedčení, ktorí vyhrávali, čo ja viem, prvé desiatky ročníkov, ale už teraz, ak pomaly sa blížime k druhej dvaciatke, vyhrávajú noví, mladí ľudia a je to veľmi veselé, živelné a je to veľmi príjemné. Toto by sme ďalej prenechali a pokiaľ tam tí ľudia to budú rozumieť a budú tam ďalej chodiť, my budeme iba radi a čím ich bude viac, tým budeme radšej. Ja si myslím, že každý, kto žije v Bratislave a bez ohľadu na to, či sa tu narodil alebo nenarodil a má rád pivo, mal by prísť aspoň raz za život na pivný beh Bratislavou, pretože spoznáš ľudí, ktorých si dovtedy nepoznal. Na tú chvíľu, na tú jednu sobotu, na tých pár hodín v tej sobote sa tí ľudia spoja v nejakom určitom cieli a v určitom druhu zábavy, ktorý je príjemný, nie je vulgárny a zároveň je veselý a spoločenský.